Dobrý deň, milí priatelia, poďte si so mnou vyriešiť tieto dve slovné úlohy, ktoré sú zamerané na obsah obdĺžnika a jeho praktické využitie v nejakých slovných úlohách. Obsah obdĺžnika vysvetlím aj vo videu, ktorého odkaz som ti dal hore do karty, prípadne ďalšie videá, či už také, ktoré sú zamerané na štvorec, na obdĺžnik, na pravouhlý trojuholník, na premenu jednotiek obsahu, môžete nájsť dole v popise. My už sa ideme pozrieť na túto konkrétnu, kde mám v prvej úlohe pozemok pána Jána, ktorý má tvar obdĺžnika s rozmermi 17 m a 9 m. Takže môžem si to označiť ako A1, 17 m a B1. To bude tá šírka, tá je 9,2 metra. To je ten Jano. Potom tam máme Dušana, ktorého pozemok má dĺžku o 1,2 metra väčšiu a šírku o 1,2 metra menšiu ako Jánov pozemok. No tak to by sme si mohli označiť ako nejaké A2 a B2, že? Čiže A2 a B2. A my vieme, že má dĺžku o 1,2 metra väčšiu ako pozemok toho pána Jána. Čiže Jánov pozemok má dĺžku 17 metrov a ten Dušanov má o 1,2 metra väčšiu. Takže no 17 plus 1,2, čiže 18,2 metra. A šírku má zase o 1,2 metra menšiu. Takže keď má túto šírku a majú mať o 1,2 menšiu, tak 9,2 minus 1,2, to je 8, že? Metrov. Na čo sa ma pýta zadanie? Kto z nich má väčší pozemok? Čo budeme počítať? Mám to v nadpise, obsah obdĺžnika. Respektíve dvoch, pretože tu máme dva pozemky. Takže ja si toto označím ako S1. Rovná sa, je to obdĺžnik, čiže A1 krát B1. Kľudne by ste si tu mohli spraviť ešte nabok nejaký náčrt, že by si si nakreslil jeden pozemok, druhý. Môžeš, pokiaľ nechceš, nemusíš. My už si tu priamo dosadíme čísla, čiže S1 je v našom prípade 17 metrov krát 9,2 metra. Pokojne by si si mohol vynásobiť pod seba. Ja chcem trošku ušetriť čas, tak tam do kalkulačky, čiže 17 krát 9,2. Máme 156,4 metrov. Akých? Jasné, že štvorcových, pretože sú to jednotky obsahu, je to plocha toho pozemku. Takže tak. V tomto druhom prípade predsa takisto ideme počítať obsah. Prečo tu máme tieto indexy A1, B1, respektíve A2, B2? Práve z toho dôvodu, že tam máme dvoch ľudí, dva rôzne pozemky. Jan Dušan, prípadne niektorí by si dali, že A s indexom J, respektíve B s indexom J, v tomto zase A s indexom D, respektíve Bčko s indexom D, akože ten Jánov Dušanov pozemok, to už je len vecou označenia, kľudne akokoľvek chceš. Čiže A2 krát B2, dosadíme čísla 18,2 metra krát 8 metrov, čiže S2 rovná sa 18,2 desatiny krát 8 metrov, a vyjde nám 145,6 metrov štvorcových. Čo sa nás pýtajú? Kto z nich má väčší pozemok? No, tak jednoducho tu vidím, že väčší pozemok má ten Ján. Konkrétne jeho rozloha 156,4 metrov štvorcových, pozemok toho druhého, čiže pána Dušana, má 145,6 metrov štvorcových. Všimni si tu zaujímavosť, že ten Dušanov pozemok má dĺžku o 1,2 metra väčšiu. Šírku má tiež o 1,2 desatiny, ale v tomto prípade menšiu. A čiže v podstate tam pracujem s číslom raz plus 1,2 desatiny, to je tu, a raz minus 1,2 desatiny, to je tu. Ale aj napriek tomu tu vidím, že tie obsahy, čiže tie pozemky, majú rozličnú plochu. Áno, na to si prosím dávaj pozor, že tá plocha tých pozemkov môže byť samozrejme rôzna. Ak by som mal počítať obvod, že koľko potrebujú na to oplotenie, 17 plus 9,2 desatiny je 26,2 krát 2, pretože jednoducho ten obdĺžnik má 4 strany, by som mal nejakých 52,4 metra. A v tomto prípade 18,2 desatiny plus 8 je tiež 26,2 metra krát 2, je tých 52,4. Čiže obvod je taký istý. Toľko isto metrov pletiva by som potreboval na oplotenie. V tejto konkrétnej úlohe je jasné, že obsah, alebo teda plocha toho pozemku pána Jana je určite väčšia ako plocha pozemku pána Dušana. Čiže ja by som tu mohol napísať, že S1 je väčšie ako S2 určite. No, máme vyriešené. Môžeme ísť na úlohu číslo 2.
kde máme, že rozmery hokejovej kartičky sú 12 a 9 cm, čiže je jasné, že sa jedná o nejaký obdĺžnik v tomto prípade a pýtame sa, že akú plochu nám zaberie 8 kartičiek, ktoré sú uložené vedľa seba. Keď si predstavíme tú kartičku, ktorá má teda rozmery 12 a 9 cm, tak tá kartička by mohla vyzerať zhruba takto. Áno, toto je 12, toto je 9 cm, je to obdĺžnik, to možno nevyzerá. A nás sa pýtajú, že akú plochu zaberie 8 kartičiek uložených vedľa seba. My by sme si tu mohli ešte skúsiť zadefinovať, že ako tie kartičky budú uložené teda vedľa seba. Že či sa budú dotýkať touto dlhšou stranou, teda touto kratšou stranou, alebo touto dlhšou. Tak skúsime, dajme tomu, že by sa dotýkali touto dlhšou stranou vedľa seba. Čo by to znamenalo? Znamenalo by to jednoduchú vec, že ja by som mal teda takto 8 kartičiek vedľa seba, ktoré by sa takto dotýkali a nás zaujíma to, že ako by zaberali plochu. No tak keď ich je tuto 8 a ja viem, že tento rozmer je 12, mal by som tu takto 8 kartičiek. Akú dĺžku by mal v podstate ten vytvorený útvar, čiže ten obdĺžnik? No 12 x 8, že? Čiže v našom prípade 96 cm. Jeho výška by bola určite stále tých 9 cm, pretože tá sa nemení. Ak by som išiel počítať obsah, no tak nič zložité, S sa rovná A krát B, čiže v našom prípade 96 krát 9, čiže to je 9, no dám bez kalkulačky, 9 x 6 je 54, štvorku píšem, 5 mi zostalo, 9 x 9 je 81, plus tých 5 je 86, čoho v tomto prípade centimetrov štvorcových. To číslo mi predstavuje, akú plochu zaberie 8 kartičiek, ktoré by sa dotýkali teda touto kratšou stranou, že by boli takto naukladané. A čo keby ja som ich skúsil ukladať tak, že by som ich mal teda takto pod sebou? Čomu by sa potom rovnalo toto číslo? Ako by mali dĺžku? No dĺžka to znamená tento rozmer, to je jasné. To by bolo 12, áno, ja to označím ako nejaké A s čiarou. Ak by tie kartičky boli v tomto prípade takto, hej, tak moje A s čiarou bude stále tých 12 cm. A B s čiarou, čiže keď viem, že táto jedna šírka tej kartičky, tá výška je 9 cm, mal by som ich tam 8, 9 x 8 je 72 cm. Ak by som zase z tohoto chcel počítať ten obsah, dáme to pre istotu, ale pre istotu do kalkulačky, tak jasné, že by nám tiež vyšlo tých 864 cm štvorcových, ak by sme dopočítali ten obsah, pretože je v podstate úplne jedno, ako budeš mať tie kartičky naukladené, či takto vedľa seba, alebo takto nad sebou. Jednoducho tá plocha musí byť rovnaká. Pýtajú sa nás, akú plochu zaberie teda 8 kartičiek uložených vedľa seba. Písal by som jednoduchú odpoveď. 8 kartičiek zaberie plochu 864 cm štvorcových. Nemali sme napísané, v akých jednotkách to máme vyjadriť. Tak to môžeme nechať kľudne aj v tých cm štvorcových. Pri týchto úlohách, ktoré sú zamerané na obsah obdĺžnika, vieme, že vždy pracujem s tým vzorčekom S sa rovná A krát B. Tu som teda dával ešte index A1, A2, pretože vieme, že sme tam mali dva tie pozemky. Nezabúdajte na odpoveď a nezabúdajte na to, že pokiaľ mám úlohu zameranú na obsah, tak v závere musím mať pravdepodobne nejaké jednotky obsahu. Či už nejaký centimetr štvorcový, meter štvorcový, hektár, ár. Je to úplne jedno, podľa charakteru zadania. Všimnite si, že ani v jednej otázke sme nemali presne určené, že v akých jednotkách máme ten výsledok vyjadriť. Takže sme si zvolili, alebo teda ja som si zvolil nejaké také priateľné. V tomto prípade teda metre štvorcové, v tomto druhom prípade centimetre štvorcové. Ďakujem ti veľmi pekne za pozornosť. No a budem sa zase na teba tešiť v ďalších výučbových videách, ktoré si zapneš. A ak nechceš, aby ti žiadne nové výučbové video uniklo, tak dole kľudne klikni na tlačítko odoberať, ešte tam potom ten zvonček, aby ti prišlo upozornenie. Vidíme sa, majte sa pekne, ahoj.